Dano ten išiel prečo si, ja neviem čo. Čiže ideme hore do nášho super tajného bunkra tam hore. Mám trošku hroznú kameru. Ale to je úplne jedno. No. Dano, a na čo? Tak nič. No. Čo ideme robiť? No. Ja sa chcem. Však neviem. Ale čo máme robiť? Dano sa pýtať. Dano, pýtajú sa ťa, čo majú robiť. Dano je hlavný. Dano, čo máme robiť? Jakub! Kde to? My sme kopali? Tady tu nechoďte, tu je sklad. Jakub. No, pôjdete tady tu. Tady. Aha, tak okej. Choďte, tu je sklad. Tu je sklad. No dobre. Ale počkaj. Strechu potrebuje sa odber. Strecha sa potrebuje vylepšiť. A však Dajte nám odber a like. Ukáž. Pre podporu. Áno, pre podporu. Dávajte prosím ťa lajky. Prosím vás. Čo tu máte? Vôbec nejde. Čo je druhú hubu? Ale druhú hubu. Za chvíľku. Ale dobre. Ale počkaj, sa aj dostávame na druhú hubu. Čo hovoríš? Nie, nepočula som, že hovoriť tu teraz. Som povedal, mamu, toto je taká... Mama ma zabije za toto. Ale ja som teraz povedala. Mami, ja som kaktus doma. Musíme len zobrať tieto. Natáčame Len 2 minúty. Ideme do toho lesa? Nie, teda... A prečo do lesa, Dorici? No dobre, tak idem s tebou. Ja idem do lesa. Nie, vy nejdete, vy ste mali. Vy sa tam stratíte. Ja tam idem do lesa. Nie, vy sa No tak stratíte. nejdeme. No tak poď obidva do lesa. No, toto musíme dať. Ideme? Ale ako? Normálne. No, toto nemá dobrý pocit. Juj! No. Podrž mi kameru. Neno, kameru. Počkaj. Dobre, daj kameru. Iba kúsok poďme, tam pozrieme. Hore poďme, alebo bokom? Bokom alebo hore? Poďme len tam. Tady, dobre. Aha, ja som na lezení. Tak ti to dám osvietlené. Počkaj, Marek. A tu je čo, akože sklad? Áno, tam je sklad. Dobrá, čo máme teraz robiť? Kopať hlinu. Kopať hlinu. Tam idete? Pozerať sa. Aha, aj tu je priestup. Tuto by sme mohli tiež niekedy strieť. Dorici, iba jeden musí byť, ako by nadalo. Aj tu je také. Marek, a to normálne na YouTube. Áno, to bude normálne na YouTube. Si predstav. Ukáž, ako máš tapetu. Počkaj. No nie je tapetu, ale toto, aký máš kryt. Au, počkaj, tu čo si je. Chalani! Ukáž, Marek. Ja mám iba priesvitný kryt. No tak ukáž. Čoko? Už ste dávali litým lajky a odbery? Už ste ich dávali? Áno, presne, dajte nám odber a like pre podporu. Svietiť mi do očí, Daniel. Ukáž, ideme hore. Jo, táto, vypni. Tak to daj.
Fú, no, že iba čelok. Natáčaš. Áno, nerob. Dano. Ideme. Počkaj, ticho, ticho. Siedni sem. Dole, dole. Tu sme, Kuštek. Dívame sa na drevo, aké sú tu. Za chvíľku. Poď dole. Ty brďo. Poďme dole. Poďme už dole. Ale poďme radšej tou istou cestou. Dano, toto nemám dobrý pocit. Poď, Dano. Sa bojíš? Nie, nebojím, ja nemám o tom dobrý pocit. Čak tvoj tata bude nadávať. Tvoj už vykrikuje. Dobre, máme tu aj baterku. Čo tu robíš? Vypadni. Dobre. Nemôžeš. Dano, a kedy teda môžem znova prísť? Neviem. Ja ti napíšem, alebo zavolám. No, zavolaj mi. Čo tu robíš? Zavolaj mi a keď nebudem zdvíhať, tak mi napíš. No ja, my ideme donútra. Ja idem domov. Čo na túto tmu. Moja mama zase bude nadávať. Čaute. Dajte lajky a odberať, ak vám toto video páčilo. Tak dajte tie lajky a odberať. Počkaj, Dobre. máte niečo povedať. Nie, ešte nie, naskôr ja. Čiže, ak sa vám toto video páčilo, tak zanechajte like s odberom a uvidíme vás u druhého epizóde niekedy na budúce, čo bude určite a zase niekdy kvôli Danovému termínu príchodu. Dobre, tak čaute a dajte ten odber. Nie.